Oni ich wiedli, čo majú robiť, aby zachránili ju. Lebo ono to tak je povedali, že ešte nikto v živote v Nemecku 7 bypassy neprežil. Takže dajú sa prežiť 2, 3, 4 je strop, ale 7 nie. Oni ju začali operovať, urobili prakticky 7 nové žil ku srdcu, lebo všetky 7 boli prasknuté. Bola to veľmi vážna operácia, trvala 15 hodín. Neuveriteľné. Wow, a my sme, jak cirkev, sme sa modlili. Všetci. A potom ráno mi volal jeden bratranec, že ide s ním, lebo už ju previezli po operácii s helikoptérom do špeciálnej nemocnice. S helikoptérom mi prevedli. A mi volá, či idem s ním. A ja som povedal, že ja nejdem. Hej. Len keď ma zavolá, jej manžel pôjde. Tak som cítil v srdci. Ja neviem prečo. Dobre, tak sa stalo, že ma zavolal, že pôjde. A ja som tam išiel. 300 km sme išli. A ona bola v takej miestnosti, jak intenzívka. A v tej intenzívke si mohol byť 2 minúty, minútu. Ale boli tam asi 20-30 lekárov okolo nej, ja neviem prečo. Dobre, išiel som noka, ja som sa tam modlil asi 2 minúty, minútu, koľko som mohol, a som odišiel. Ona ma videla. Ale ona mala otvorenú hruď, ešte mi zaveril. Otvorila oko, ma videla. A ja som sa trošku zahambil, nie? Bo, ale nevadí, ja som pokračoval modlitbu a potom som odišiel. Počúvajte, čo sa stalo po týždni. Po týždni ona v nemocnici uteká. Doktori sa zbláznili, čo sa stalo? Čo to je? Toto v živote nebolo, lebo človek po 7 bypassov, keď pokiaľ sa má dať do kopy, viete, koľko to trvá? Mesiace! Mesiace neexistuje! Ona po týždni ide domov. To je náš spasiteľ. Počúvajte. Ona príde domov a hneď mi volá. A ja čo? Poď rýchle dole. A ja tam prídem. Ku nej. Ona mi začne rozprávať, čo sa stalo, ja som tam bol. Ona ma videla, ale ona bola polo v kome, ja neviem. Vieš, čo mi povedala? Počúvaj, Marek, čo povedala. Ty si prišiel do izby. A ty si mal v rukách svetlo. Hovorí, koľko svetla si mal, ja som videla, také svetlo som v živote nevidela. Hovorí, ty si mal nejaké lampy, hovorí, nie, ja som nemal žiadne lampy. Hovorí, ale také veľké svetlo tam bola, ty si tam bol hodiny, hodiny a si rozprával. A potom mi hovorí, a keď si rozprával, ja som bola vo sklenenej rakve. V truhle som bola sklenenej. A keď si rozprával, ja som vyšla z tej truhly, ja som išla hore. Ona ja som stávala. A nás by prišla do života. Ona vôbec nepoznala Ježiša. Ona vôbec nevidela, čo sa stalo. Tým ti chcem povedať, že niekedy, keď ideš niekde, ty si svetlo. Ježiš povedal, že my budeme svetlo sveta. A vieš čo? A vieš, čo vychádza z tvojich úst? Vieš, čo vychádza z tvojich úst? A teraz vám toto chcem povedať. Viete, jak Ježiš prišiel ku Lazarovi? Lazar, poď von! Poď von! A použil je iba ústa, povedal slovo, a on vyšiel. On ho skresil naspäť, tak? Skresil mi bola Lazar zo smrti. Áno, a ja som bol pri nej. Ja som sa pomodlil, čo hovorí Biblia, 2 minúty. Lebo tak dlhšie som nemohol byť. A ona povedala, ona vyšla z hrobky, zo sklenenej. Čiže čo to je? Ona bola navrátená do života. Ježiš ju zachránil, lebo videla svetlo, znamenie, čo videla? Krista, videla moc Božiu, videla niečo, čo len Boh môže. A ty vám chcem niečo povedať. Čo povedal Ježiš Kristus pre nás všetkých? Doteraz ste brali všetko dneska. Krásna krása, malé, taký som bol pozbudený, sláva Bohu. Ale teraz verím, niečo chce Boh od vás. Všetkých, čo ste tu. Aby ste vedeli. Aby ste vedeli, čo nám Ježiš nechal. Aby ste nikdy nevzdávali svoju vieru.
abyście nie bojowali, lebo zachranili, zachrani druhých. Pozri, čo povedal Ježiš, Matúš 10:8. Chorých uzdravujte, mŕtvych chrieste, malomocných očistujte, démonov vyháňajte, zadarmo ste to dostali, zadarmo dávajte. Počujete? Chorých chrieste. Čo to je chrieste chorých? Nie chorých, mŕtvych. Mŕtvych chrieste. Čo to znamená, bratia, sestry? Človek, ktorý nemá Kristovho ducha, je mŕtvy pre ňoho. Ale Boh ti dal slova života. Boh ti dal, keď žiješ tebe Kristus, aby skrze tvoje slovo vyšlo tu druhému, aby bol skresený s duchom, aby bol oživený naspäť ku Bohu toho, čo rozprával náš brat, aby ľudia prešli zo smrti do života. Všetci to máme. Všetci to máme. Lebo Ježiš povedal, chodte a kreste. On nám to ukázal. Všetko, čo sa dialo v Biblii, preto, aby my sme chápali, aby sme rozumeli. Lázar, poď von! A my dnes s modlitbou v mene Ježiša Krista. S modlitbou. Ale veľakrát sa hambíme. Hambíme sa. Boh nechce, aby sme sa hambili. Nie. On bude s tebou. Buď odvážny. Nie, nie je napísané, že keď ty sa obrátiš, obrátim celú tvoju rodinu, nie je napísané. Takže komu to zasľubuje? Každej rodine, každému jednému z vás, ktorý má rodinu, zasľubuje Božie slovo, že on obráti. Vieš, kedy sa to deje? Ja som to zistil. U nás doma. U nás. Vieš, kedy som to videl? Keď som otvoril celé svoje srdce. Všetko, čo bolo, som zahodil. To, čo bolo v mojom živote, jak povedal smrť. Všetko som zahodil. A bežím za cieľom nebeského. Bežím za tým, ježiak. Všetko dám. Všetko dám. Pôjdem, aby ľudia boli zachránení. A vieš, koho prvého obratil môj pán? Moju ženu, moju mamu, mojho otca. Prvých mojich. A dnes, keď ideme slúžiť, ideme. Moja mama ešte nikdy. Ešte nikdy, môj otec, moja mama, nechývali na bohoslúžbe. Haleluja, sláva Bohu. Potom prišiel deň, kde svokor, 70-ročný, silný katolík. Nedal si povedať. Ale Boh dal deň, kde použil moje ústa, ja vám teraz rozprávam. A naraz začal plakať a v ten deň Boh zmenil jeho život. Jeho život bol zmenený, lebo bol skrze slova znovu zrodený. Skrze slova, počúvajte, čo nám nechal Ježiš Kristus. Počúvajte, veď ste znovu zrodení, nie z porušiteľného, ale z neporušiteľného semena živým a večným Božím slovom. So slovom sa človek znovu zrodí. Ani nevieš, kedy sa to môže stať. Nevieš. Ešte by sa to deje, keď bojuješ. Ježiš povedal, bojujte dobrý boj viery. On cíti tvoj boj. On cíti, že bojuješ za svojich. Že ty si tu, že ty si bojovník, lebo on odmenuje svojich bojovníkov. On ťa chce odmeniť, chce tvoju rodinu doniesť tam. Ale chce vidieť tvoju vieru. Veď vieme, ak donesieš štyria toho. Kde ho donesie? A nepovedal. No to takú vieru som nevidel. Kvôli ním ho uzdravil. A Ježiš bude konať našich životov kvôli nám. Naši budú zachránení kvôli nám.